Dobre, teraz pôjdeme tak. Aká fuka? David. No. Fundelúka. Ja neviem už. Toto som ešte nevidel. Tu. 5 plus 5? 10. Ty, výborne. 1 plus 1? 2. Podri, čo tá robí? 100 plus 100? 200. Ty, to ty vieš. A 150 plus minus 2? 9. Zmoknutá kurva čierna. A 20 eur? 600 korun. A koľko je 1000 eur? 3000. 13 000. 30, nie? Si hovoril. 30. No. Ty so mňa si robíš piču? Dobre. A poď tu prečítať. Tu prečítaš pánu policajtovi. 2 týždne bude vo správu. Čítaj. Čo tu je napísané? Čítaj. Po-i. Motorku. Jak? Motorku. Toto motorko. A toto? A tamto hore? Zidan. To nebude mať rozum tá cigánska banda nikdy. Primitívska, prašivá, svinská. On má čo tu na tričku napísané? Čo tu má? Čítaj. Dina. Jak? Dina. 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 Tak to len debil môže spraviť toto. Nie normálny človek. Nevidíš Poď to. tu. Tu poď, tu čítaj. Toto už prečítal. Toto som napísal jeho diktát. Čítaj toto tu. Ko-i. Po. So. 40. Opica negramotná. A toto písmenko je jaké? Toto tu. Ty znáš? Ja- Pozná tyč. Nie, ty. Jaké? Neznam. Jaké písmenko? O. Dobre. A toto? Ko. Toto? Zo. A toto písmenko jaké? Po. Poď tu bližšie, ku mne. A toto? So. Ty svinia, čo čítať nevie. No, on čo má na čiapke? Čítaj, David. Zidan. Daj tú čiapku. Nie Zidane, David. Motorka Zidane je. Hej, čo toto je napísané? Ko-i. Po-i. So-i. Suzuki. Sufurski. Jak? Sufurki. Sufurky. Kurva, piči nervy zas. Kurva, dneska. Piči celý deň. Piči. Sufurski. Jak? Sufurky.